www.benetton.com. Takže dámy a páni, aj dnes ideme súťažiť opäť o ceny, ktorá nám venovala spoločnosť Home. Takže máme tu troch, ktorí sa videli na svojej, teda na našej kocke, ale v tomto momente je to ich kocka, takže poďme rýchlo, času nemáme veľa, dnes to trošku skrátime, dáme si po jednej rýchlej strele. No, vidíme, že tu máme konečne dávok, takže ja vás krásne vítam, šmíka sa Lenka, chyťte sa ma a poďme rýchlo. Ideme krasokorčuliarským krokom k modrej čiare, pretože tu je pre vás pripravená. To nie je lopta, to je puk, toto je hokejka. Verím, že na vašu stranu, takže rýchlo jedna strela, snažte sa prizabiť tú bránu k tej bránke. Lenka! Ja vás budem držať, aby ste nespadla. Jo! Rýchlo druhá strela. Rýchlo druhá strela. Ako sa vám to zapáčilo? Pozor! Gól! No a do tretice Lenka. Rýchlo. Lenka sa snaží. Lenka to mieša. Lenka strieľa gól! Dobre, Lenka trikrát. Chlapci to skoro zdali. Poďte rýchlo. Aspoň jeden pokus, no. Keď už netrafíte, tak je to absolútne jasné. Času nemáme veľa. Ktorá hokejka, na ktorú stranu môže byť táto, takže poďme, kto to bude? Bišo Grman. Bišo Grman. Tak som ho ešte nevidel, nevadí rýchlo. Prvá strela, nič. Druhá strela. Vlastne hráte, dá sa povedať, že skoro druhé miesto, druhá strela, takisto nič. Do tretice. Nič. To nie je hanba, to je realita. To sú ženy. Vaše meno? Rado, takisto trikrát. Poďme rýchlo na to. Samozrejme červená čiara pripravená pre chlapov. Rado! No, stále môžeš byť. Ešte prvý. Fajn. Druhá strela. Je to jasné. A tretia strela do tretice. Výborne. Takže Mišovi Grmanovi gratulujeme k tretiemu miestu. Radovi gratulujeme k druhému miestu. Dámy a páni, toto je víťazka, toto je Lenka! Takže gratulujeme cmuk, nech sa páči, toto je striedačka. Ceny sú odovzdané, pochopiteľne opäť ste hrali od ceny od spoločnosti Bad